Dievčatá, ak vám v tomto momente srdce zaplesalo, dobre vidíte, pretože tento Adonis, a.k.a. Herkules, a.k.a. Paťo Michalec zo Strednej odbornej školy elektrotechnickej, dobre si pamätám, z Banskej Bystrice, čau. Gratulujem, vyzerá to tak, že máš našlapnuté k zisku zlaté medaily, čiže prvému miestu majstra Slovenska medzi stredoškolákmi. Čo sa zmenilo proti tomu roku minulému, keď sme ťa stretli na Kaloka Gati v Trnave? Tak už som prešiel vlastne na 800 gramový oštep, toto je iba 700, to je iba tak. Neviem. Priatelia, počuli ste, 700 gramový to je iba tak, to je malina. Tak neviem, boli sme na sústredeniach, tak som asi zosilnil a nejak to zaletelo viac. Musím uznať, že tie bicepsy, máš na to zbrojný pás, prosím ťa? No, ešte nie.